Vážený pán predsedajúci, vážený pán minister, kolegyne, kolegovia. Politicky si asi nepomôžem, ale vystúpim k tomuto bodu a budem chcieť byť takým hlasom, malým hlasom v púšti, ktorý hovorí opatrne, lebo to nevychádza. Opatrne, lebo to nevychádza. Pozrite sa, moja politická kariéra, už sa jej tu dotkol aj pán Tomáš, nie je boh vie aká, uznávam. Ale za jedným sa stojím stále, že som nikdy nebol populista, nikdy ním už nebudem. Za to mi to nestojí. Podľa mňa ľudia by mali vedieť hovoriť aj veci, ktoré sa ťažko počúvajú. Ja som naozaj čítal tú knihu od JFK, Portréty odvahy. Potom údajne sa písalo, že to nepísal on, ale ja som teda v tom, že to písal on, kde popisuje rôzne príbehy odvahy, politické odvahy niektorých politikov, ktorí hovorili veci, ktoré sa ťažko počúvali a ktorí ľudia nechceli počuť, ale bolo pre tú chvíľu enormne dôležité, aby zazneli. Ja vôbec nemám byť takú ambíciu sa dostať do nejakej takej knihy, ale podľa mňa ten hlas antipopulistu, a to sa tu teda pochválim, že to ja v tej fotke v tých sociálnych sieťach už nejakých 6-7 rokov mám ako antipopulista. Čiže naozaj som silne proti populizmu, lebo zabíja. Populizmus zabíja. Skôr či neskôr na to prídeme. Dlhy odpisuje len a len vojna. Nikto nič v zásade lepšie nevymyslel na odpisovanie dlhov. Treba ich vrácať. Tak ma prekvapuje a fascinuje tá ľahkosť bytia, ako Kundera povedal, našich politikov. Myslím, že to Kundera napísal, opravte ma. Jak teda lárom fárom, mirnix, dirnix, miliarda sem, miliarda tam. Kde zarobili? Kde sme teda zarobili? Viete, že keby sme mali tak, že OK, našetrili sme, podarilo sa niečo, našli sme niečo, objavili sme niečo, na niečo geniálne sme prišli, tak dáme. Nie, to vôbec neprichádza. Prichádzajú len rozdávanie mírnych, zdírnych, žiaľ tak to poviem. A ja viem, že si politicky nepomôžem, poďte sa, ja som prežil aj mimo politiky, prežijem aj teraz, ale ten hlas musí zaznieť. Musí zaznieť aj pravicový hlas ľudí, ktorí proste neplávajú na vlne populizmu, ľudia, ktorí majú zodpovednosť a ktorí povedia férovo, že to nevychádza. Naozaj to nevychádza. Ani teoreticky to nevychádza. Pán minister tu sám spomenul 1 100 000 je, myslím, starobných dôchodcov. So všetkými tými dôchodkami invalidnými, vdovskými, to niekde na úrovni, nepasujem sa, že viem všetky čísla úplne korektne, ale niekde pre ľahkosť výpočtu, niekde na úrovni možno 1,5. Nie, to vy hovoríte o sume, ktorá bude stáť. Ja hovorím, že koľko je poberateľov. 1,4. Tak to som sa chcel, to som rád, že sme sa aspoň na tomto zhodli, lebo aspoň na faktoch by sme sa mali zhodnúť. Niekde tak som to mal na pozadí, že niekde na úrovni 1,5 milióna je poberateľov rôznych typov dôchodkov, čo je prísne vzaté podľa mňa veľa z pohľadu toho, že nás je 5,5. Viete, pre jednoduchosť výpočtu to je niekde na úrovni skoro 30%. Je to podľa mňa, neviem, jak tento výpočet vychádza v iných krajinách, je, že pomer obyvateľstva a pomer ľudí, ktorí berú nejaký typ dôchodkovej dávky. Mne toto číslo sa zdá vysoké. Až moc, by som povedal. Teraz tých 5,5 milióna, teraz koľko nás je, keď máme 1,5 milióna poberateľov dôchodkových dávok, máme cirka 1 000 000 detí a ľudí do 18 rokov, tie ešte nerobia, hej, tým ešte treba. Takže nám zostáva pre ľahkosť výpočtu 3, nie, dobre, opravte ma. Teraz 500 000 ľudí sme vyhnali preč, najkvalitnejších, najšikovnejších, najvzdelanejších, najvýkonnejších, to všetko nám utieklo. Čiže z tých troch si ešte odratajme 500 a ostáva tých 2,5. Tretíkrát sa vrátim, môžete to prísne za to trošku posudzovať aj ako nekorektné, alebo nie, nepoviem to. Tých 2,5 milióna ľudí, čo tu zostane, má určitú kapacitu generovania nejakých príjmov, hej, a
z tých príjmov generovania odvodov. Všetci dobre vieme, povedzme si pravdu, že to nevychádza. Dôvody sú rôzne. Samozrejme, za všetko môže Radičová, ale keby sme už chceli byť trochu korektní, tak musíme povedať, a nechceme vojnu, aby tie dlhy za nás odpísala, tak musíme začať rozmýšľať, že ako sa to dá ustáť a že či nenastal čas byť zodpovedný. Či nenastal čas povedať niektorým ľuďom, prepáčte, musíme to cielene, adresne fokusovať, proste sú ľudia naozaj s nízkymi príjmami, z toho, čo máme, potrebujeme ten fokus urobiť normálne tak laparoskopicky, nájsť, identifikovať, im pomôcť. A nie tým, čo majú výsluhové dôchodky, tí, čo majú nejaké eštebácké dôchodky, čo majú veľké dôchodky. A ja sa nechcem nikoho dotknúť. Majú, podľa mňa aj títo uznajú, tí, čo majú veľké... A ja poznám niektorých ľudí, ktorí majú relatívne vysoké dôchodky, hej? A ja nemyslím, že že vám tu budú stáť s transparentom, že proste to budú pociťovať ako životnú krivdu. Dokonca by som si povedal, že tí ľudia majú ten široký rozhľad a obzor v sebe, že uznajú tú dôležitosť tej chvíle. Preto ma zaráža, že s ľahkosťou, ako sa tu miernik z 830. Všetky. Vo výške priemerného. Nič. Bez žiadneho fokusu, bez žiadneho cielenia, žiadna laparoskopia. Hej. Dneska vám satelit dokáže zamerať číslo HPZ-ky a my tu na Slovensku nevieme identifikovať, čo tu furt počúvam, tie výhovorky, že prečo platíme energie aj Bašternákovi na tej jeho výletu na kúsok odtiaľto, ktorú mu súd teraz vráti a po zmene trestného zákonníka mu všetko odpustia, ešte mu odškodné budeme platiť. Hej. Prečo aj jemu platíme elektriku? Lebo to vraj nevieme. Naozaj, schopnosti ľudstva sú enormné, ale okolo Slovenska je čínsky múr, alebo nejaký múr, karpatský múr, ktorý nedovolí preniku technológií na to, aby sme vedeli identifikovať problém. Takže máme tu 13. dôchodok, proste pre všetkých, pre každého, 830 a potlesk sa bude čakať. Ja nebudem tlieskať. Chcem veriť, že nájde ešte zopár aj politikov, čo sa javia ako politici. Ja som neúspešný, pán minister, kľudne, ja som neúspešný. Počúvajte, pre mňa za mňa. Ja som tak neúspešný, ako neúspešný politik môže byť. A ako neúspešný politik hovorím, že je to hrubo nezodpovedné, takto narábať s verejnými financiami, s tak podvýženou sociálnou poisťovňou. Myslím, že to tu kolega Maroš Viskupič hovoril v inom prípade, že koľko bude potrebovať doložiť. Nevychádza to. Požičiavate si draho. Peniaze sú drahé. Nevyrábame. Zatiaľ som nenašiel žiaden tu na návrh, ktorý by zvýšil ekonomický rast. Neviem, teda, či to je trestný zákon, či zníženie premlčacej doby za znásilnenie bude mať vplyv na to, že sa budú zvyšovať výnosy štátu a budeme potom vedieť ľahšie generovať. Nevychádza vám to. Ale napriek tomu s tým systém chodíte a budete si žiadať potlesk. Chcem veriť, že nebudem sám. Ja teda určite nebudem tlieskať. A nechcem si pohnevať všetkých dôchodcov. Koniec koncov aj moja mama je dôchodkyňa. A kopu ľudí, ktorých poznám, sú dôchodcovia. Ale ja verím v tú ich schopnosť toho pohľadu, že je na mieste opatrne. Opatrne. Ak sú peniaze, vrajte, že sú, tak dajte zvýšte mesačne. Prečo potrebujete mať tých dôchodcov, jak také, viete, jak to kúri, tie sliepky, ak niekto tak krmí a oni sa tak zrknú tí ľudia, alebo sa sype. A potrebujete si tam dať tú cedulku a zakričať, aký ste vy smerohlasáci a ako im to robíte. Tak ak máte, tak zvýšte mesačne, koniec koncov asi to aj viacej sa dá oceniť, hej, však ako to dostanú jednorázovo, hej. Nie, vy to potrebujete urobiť tak, potrebujete to dať do zákonu, potrebujete to ešte nazvať, keby som bol teda v kabale čísel, tak poviem 13. dôchodok, tá 13 nás vyjde draho. 13 je svojím spôsobom nešťastné číslo, jak sa takto, ako pre koho, tak ja si myslím, že pre nás bude problematická. Mali by sme tak trochu pribrzdiť s tým, že, a ľuďom povedať, že na peniaze sa robí. Koniec koncov oni to tí ľudia vedia, len politici, ktorí nasadli
Uplynul vám čas, pán poslanec. Nevadí. Pán poslanec